Krásnu sviatočnú nedelu. Ja dneska si naozaj kládem po zliadnutí nedelných politických diskusí veľmi konkrétnu otázku, ako je možné, že opäť sa tu rodí jeden z radov podstatne neschopných ministrov, Konkrétne sa jedná o ministra hospodárstva Hirmana, ktorý dokáže v čase energetického kolapsu a v čase kolapsu a bankrotov firiem, či už malých, stredných, veľkých štátnych podnikov, jednoducho odísť na troj až štvortýždňovú dovolenku na Havaji, kde ešte v týchto hodinách sa zdržiava na Havaji na dovolenke niekde pod palmičkou, tak si kladiem otázky, ako takýto človek môže riadiť rezort do hospodárstva. Slovensko, podniky, zamestnanosť, ekonomika, ktorá je naviazaná na hospodárstvo, je v podstate v rozklade, je v absolútnom kolapse, tu už reštaurácie zatvárajú, podniky zatvárajú, fabriky zatvárajú, Školy zatvárajú, školky zatvárajú, len preto, že vlastne sa nedokázali zastropovať ceny, ktoré ešte pred Vianocami boli veľkodušne ohlásené, že sú zastropované pre každú domácnosť a že sme jediní, ktorí v rámci Európskej únie nebude doplacať. Vidíme, že to bol len opäť populistický blud. Ale svedkami sme toho, že vlastne tieto reálie dostávajú reálne kontúry v tom, že vlastne to zastropovanie nebude, respektíve Hirman ho nespravil, pretože ako nový minister hospodárstva ani nie po troch mesiacoch po nástupe do funkcie na miesto Sulika išiel na dovolenku, kde mal psiu povinnosť byť non-stop na ministerstve, prijať také zákony a nariadenia, aby jednoducho zagarantovali pokojný život slovenským domácnostiam. Nestalo sa tak, Hirman je tretí týždeň na dovolenke. Milí priatelia, toto naozaj je, je tak do neba volajúce, že... Človek, ktorý zodpoveda za energetický kolaps na Slovensku, si ide pod palmičku na Havaj jednoducho opalovať svoje psie gule, keď to mám tak skutočne povedať. Je nehorázne, že tento človek jednoducho chodí tam, kde skutočne nemá nárok, morálny, morálny nárok nemá na dovolenku, aby takýto človek bol a, a, a za štátne peniaze si užíval dovolenku. Skutočne, skutočne najväčšia potupa z radou ministrov a z radou samotnej vládnej koalície. Ďalej si kladieme otázku, ako je vlastne možné vyvieť Slovensko z tohto, z tohto obrovského energetického kolapsu. Jedine tak môj návrh je, aby od slovenskej vlády do dostávala každá slovenská domácnosť, každá slovenská domácnosť mesačnú rentu po dobe, až kým sa energetická kríza nezažehná, a to v prípade, a to v prípade obdobia, ktoré bude na to alokované v rámci dlžky týchto, týchto ekonomických kolapsov. Môžeme hovoriť, že to bude najbližšie 3-4 mesiace. Každá slovenská domácnosť by mala dostať paušálne 1000 eur na domácnosť, to znamená na byt alebo na dom. To už ako si to rodiny členovia prerozdelia tieto peniaze doma, to už je ich individuálna vec. Na dom, na majiteľa domu alebo bytu by mali dojsť jednoducho poukážky alebo akékoľvek šeky vo výške 1000 eur od štátu. Ďalšia vec, ktorú vidíme, sme svedkami, že dneska v debate na Markize Šipoš za Olano prehlasil, že priemerne každý dôchod sa má 900 eurový dôchodok a preto teda nie je za aby, aby sa, navyšovali dôchodky alebo aby sa navyšovali 13. či pomaly 14. dôchodky. Nepripadá mu tako reálne a adekvátne, aby sa v čase krízy navyšovali dôchodky. Pýtam sa teda vás, milí priatelia, ak ste tu z radou dôchodcov, Napíšte mi prosím vás, kto má aký dôchodok, či niekto dovršil z vás 900 eurový a viac dôchodok, podľa ktorého by sa teda malo všetko dať uplatiť a mali by ste to zvládať. Ja mám informácie, že ľudia majú okolo 420, 480 do 500 eur maximálne skutočne to sú už tie najvyššie dôchodky 600 eur, ktoré viem, že ľudia majú e, to je veľmi malá skupina ľudí, nepresahujú tých 500 eur tie dôchodky, napíšte mi prosím vás vaše reálne dôchodky vo výške aké máte, napíšte do komentáru aby sme si urobili malý prieskum či naozaj Šipoš si niečo jednoducho e, nepomýlil s čísielkami, pretože nie je možné, aby takúto toxickú informáciu vypušťal v prenose na záver, keďže máme nedelu modlíme sa Milí priatelia, za naše rodiny, za naše domácnosti, za životy, pretože životy sú vážne ohrozené v stave, ktorý žijeme vďaka tejto vláde. Nedopustíme, aby 76. bola vyskladaná, pretože 76. by bola pohroma pre Slovensko v podobe, v podobe demokratických zoskupení ako je Naď, Zurinda, Heger, Budaj odštepné rôzne mikrostrany mimo parlamentné plus KDH, ktoré by sa snažili zgrupovať a vytvoriť alternatívu Olano a v kombinácii zároveň s Olano by vytvárali nový, nový, nové SDKU2, ktoré by malo za úlohu podržať túto vládu, podržať prezidentku a hlavne zbaviť sa smeru hlasu. Milí priatelia, verme, že naše modlitby budú vyslyšané. Preto v závere, keďže máme dnes dneska aj nedelu, tak príjmite túto symbolickú modlitbu a poženanie do vašich domovov. Nech svätý Michal, Archaniel, bráň nás v boji. Buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupcov, Božou mocou zažen do pekla satana ale aj v satanku, a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duši potulujú po svete. Veľmi trefné, veľmi konkrétne a veľmi silné. Milí priatelia, nech je Pán Boh s nami a nech nás doprevádza na našich najbližších krokoch aj k referendu budúci týždeň. Požehnanú nedelu a vidíme sa zajtra.